Ahoj dievčatá a chlapci. Máme tu február a s ním aj druhý polrok školského roka. Aj keď sa to nezdá, v škole o udalosti nie je núdza. Ich prehľad prináša aj naše rádio. Prajeme vám veselé počúvanie. Počúvate vysielanie vášho rádia. Rádia Perfekt. V dnešnom vysielaní si vypočujete návraty, krátke správy z uplynulého mesiaca, interview s... čo je nové v Twinningu, interview po druhé, žiackým perom, kvíz alebo zasúťažte si s nami, vtipovisko, pod pokrievkou alebo čo sa práve varí. návraty. Poloročné hodnotenie bolo pre niektorých príjemné a pre iných aj bolestné. Niektorí naši spolužiaci nezvládli učivo prvého polroka a tak sa objavili aj nedostatočné známky. Koho teda môžeme pochváliť? Jedinou triedou, v ktorej nie je ani jeden neprospievajúci žiak, je 5. trieda. Najviac samých jednotiek majú druháci. Najviac pochvál triednym učiteľom majú 5. a 6. Všetkým blahoželáme. No máme aj spolužiakov, ktorým nemáme prečo blahoželať. Najviac žiakov s hodnotením nedostatočný majú 7. Najviac znížených známok zo správania majú 4. a najviac napomienok zo správania majú 6. Veríme, že sa zamyslia nad sebou a v druhom polroku všetko napravia. Druhý polrok sme začali jedným dňom poloročných prázdnin. Najveselšou udalosťou bol fašangový karneval. Okrem krásnych a vtipných masiek boli aj zaujímavé hry a súťaže a veľa cien v tombole. Ďakujeme deviatakom, ktorí to perfektne zorganizovali. Najslávnostnejšou udalosťou bolo školské kolo Hviezdoslavovho Kubína. Predstavili sa v ňom aj prváci, ktorí získali ocenenie poroty. V jednotlivých kategóriách zvíťazili. V prvej kategórii bola zastúpená iba poézia. Na prvom mieste sa umiestnila Radka Kučerová z 2. ročníka, na druhom mieste Mirka Tekeliová z 3. ročníka a na 3. mieste Ernest Kovač zo 4. ročníka. V druhej kategórii v poézii nebolo udelené prvé miesto. Na druhom mieste sa umiestnila Viktória Vincentová a na 3. Dávid Prochodský, obidvaja zo 6. ročníka. V tej istej kategórii v próze nebolo udelené prvé miesto a ďalšie 2 miesta ovládli zase 6. A to druhé miesto Tereza Rosenbergová a 3. Karolína Pošteková. V tretej kategórii v poézii sa na prvom mieste umiestnil Samuel Čerťaský z 9. ročníka, na druhom mieste Viktória Koková zo 7. ročníka a na 3. mieste Radka Mališová tiež zo 7. ročníka. V tej istej kategórii v próze prvé miesto obsadil Martin Šulák z 9. ročníka, druhé miesto Alan Minich tiež 9. ročníka a tretie miesto Timotej Šnierc z 8. ročníka. Všetkým blahoželáme a tým, ktorí nás budú reprezentovať v obvodnom kole, držíme palce. Zapojili sme sa aj do medzinárodnej udalosti Digital Learning Day. Spoločný príspevok, video, sme mali s našimi projektovými kamarátmi z Českého Staňkova. Viac v rubrike Čo je nového v Twinningu. Aj keď u nás nie je sneh a už skoro jarné počasie, 17 žiakov našej školy je práve na lyžiarskom výcviku na hore Hroni. Veríme, že sa všetci vrátia zdraví a veselí. Interview s... Za hostia do tejto relácie rádia ste si vybrali pani učiteľku Gáborovú. Pani učiteľka, vítame vás v našom vysielaní. Ďakujem za prijatie a milé privítanie. Žiaci sa vás pýtajú. V minulom školskom roku ste boli triednou učiteľkou štvrtákov, teraz máte prvákov. Aký je to rozdiel? Tak rozdiel je strašne veľký, pretože do prvej triedy vám prichádzajú detičky, ktoré sú nesamostatné,
ustráchané, hravé a treba ich postupne učiť školským návykom. Každému položiť všetko na lavicu, ukázať, vložiť ceruzku do rúčky a niekoľkokrát mu všetko zopakovať a prísť ukázať. Po niekoľkých týždňoch už vidíte nejaké výsledky, že sa z nich stávajú ozajstní žiaci, ktorí už vedia pekne pracovať na vaše pokyny. A takto si ich vlastne pripravujete a formujete po 4. ročník, kedy sa už poznáte tak, že už vedia, čo majú robiť aj podľa toho, ako sa na nich pozriete. No a keď si ich takto vypiplete konečne, tak vám odídu na 2. stupeň. Takže práca s prváčikmi je strašne náročná, ale zas každý deň vidíte nejaké tie výsledky, naučíte sa nové písmenka, slová, vety. Teda oboje má svoje čaro, aj práca s prvákmi, aj práca so štvrtákmi. Vieme, že vediete zaujímavý krúžok, šikovníček. Akými zaujímavými výrobkami sa môžu šikovníčkovia pochváliť? No tak väčšinou sú to také výrobky, aby sa to páčilo žiakom a aby mali z výrobkov radosť a mohli ich aj na niečo využiť. Takže je to buď nejaká výzdoba do triedy, napríklad na vianočnú výzdobu sme robili veľmi pekný adventný kalendár, zaujímavé vianočné ozdoby, rôzne rámiky na fotky, stojany na šperky, svietniky a kopu iných výrobkov, ktoré môžu využiť buď ako darčeky pre svojich rodičov, starých rodičov alebo pre kamarátov. No a keďže sa blíži jar, tak nás čaká zase jarná výzdoba, veľkonočné motívy, darčeky pre mamičky a veľa iných zaujímavých výrobkov. Čo je vašim koníčkom? Čomu sa venujete vo voľnom čase? No, takže voľného času mám veľmi málo, popri školských povinnostiach a rodine sa toho nájde naozaj len niekedy útržkami, ale keď si ho už nájdem, tak si rada posedím s kamarátkami pri kávičke, zajdem do posilovne, večer robím rýchlu chôdzu, alebo len tak leňoším. Ďakujeme vám za odpovede a prajeme pekný deň. A ja ďakujem, prajem tiež príjemný deň. Čo je nové v eTwinningu? Dnes sa eTwinningovým projektom pochvália tretiaci. Odovzdávam slovo Katke. V decembri sme na hodinách informatickej výchovy kreslili zimné a vianočné obrázky. Pani učiteľka ich zapojila do vianočného projektu s viacerými krajinami. Tiež ich vytlačila a poslala deťom do Turecka, Grécka a aj ďalších krajín. My sa môžeme pochváliť, že sme dostali pozdravy z Turecka. Môžete si ich pozrieť na výstavke v eTwinningovej galérii. Digital Learning Day sme už spomínali. Teraz vám o našej účasti v ňom povedia šiestaci. Digital Learning Day je medzinárodná akcia, cieľom ktorej je propagovať a zdieľať príklady dobrej praxe vo výuke. Oficiálna akcia prebieha pod patronátom Alliance for Excellent Education so sídlom vo Washingtone. My sme sa zapojili do českého Digital Learning Day spolu s GEC Učte sa s nami. 7 škôl z rôznych častí Čiech propagovalo svoje zaujímavé postupy v práci s IKT. Naživo cez Hangout vystúpili priamo žiaci zo škôl v Prahe a ďalších miest v Čechách a na Morave. Z úst našich rovesníkov v rôznych školách sme si vypočuli viaceré zaujímavé postupy a niektoré z nich určite aj my využijeme na vyučovaní. My sme spolu s našou českou partnerskou školou Stánkou hovorili o našich spoločných virtuálnych vyučovacích hodinách. Predstavili sme aktivity z rozprávky do rozprávky, Mystery Hangout, učíme sa po večeri, Dum dejín Holišovska a spoznávame slovenské a české pranostiky. Ak sa o našom vystúpení a celom Digital Learning Day chcete dozvedieť viac, nájdete si odkaz na stránke školy. Sme radi, že sa eTwinningu na našej škole darí. Výstavku z projektov si môžete pozrieť na hornej chodbe našej školy. Interview po druhé. Druhákov asi starší žiaci dobre nepoznajú, lebo ste nám nenapísali, koho by ste v našom vysielaní chceli počuť. Pozvali sme si preto najmladšieho úspešného riešiteľa súťaže Všetkovedko, Majka Bizoňa. Majko, ako sa ti páčila súťaž Všetkovedko? Súťaž sa mi veľmi páčila. Boli úlohy ťažké? Nie, neboli ťažké.
Ktorý predmet v škole máš najradšej? Najradšej mám matematiku. A ktorý predmet nemáš veľmi rád? Nemám rád vlastivedu. Čo rád robíš vo voľnom čase? Vo voľnom čase hrám futbal. Ďakujeme Majkovi za odpovede a prajeme mu pekný deň. Žiackým perom. Pokračujeme našou rubrikou Žiackým perom. Dnes si vypočujete diela deviatakov Alana Minicha a Martina Šuláka. Autori sú na lyžiarskom výcviku, preto vám ich prečítajú naši siedmaci. Martin Šulák, Grécky zázrak. Kniha Grécky zázrak od spisovateľa Vojtecha Zamarovského je napísaná veľmi živo a čitateľ sa pri nej nebude nudiť. Dielo je súčasťou literatúry, faktu, ktoré približuje čitateľom históriu Grécka. Kniha je rozdelená do 4 základných častí. V prvej časti s názvom Grécko, predhistória a mýtov autor opisuje vznik gréckej civilizácie, mýty o vzniku bohov a slávnych hrdinoch. Tiež o Trojskej vojne. Druhá časť sa nazýva Archaické Grécko. V tejto časti sa autor zameriava na sformovanie gréckych kmeňov, hospodárstvo a otroctvo v Grécku, grécke miništáty, týrania ako forma vlády, aténska demokracia, Homér a ďalší básnici, výtvarné sochárske diela gréckych umelcov. Tretiu, predposlednú časť autor nazval Klasické Grécko. Tu môžeme nájsť zaujímavé informácie a fakty z grécko-perských vojen a zo bratovražebnej Peloponéskej vojny, rozvoja filozofie a techniky, gréckeho spôsobu života a základov vedeckého lekárstva. Štvrtá a posledná časť knihy zahŕňa vzostup Macedónie a vládu Alexandra Veľkého, aj tzv. Aschillovú tragédiu, fyzika Archimeda a jeho druhou krízu bez východiska, bitku pri Korinte a koniec antického Grécka. Kniha je veľmi úspešná, dôkazom toho je aj to, že sa z nej učia aj grécke deti históriu svojho domova. Toto dielo sa vo svete predalo v 10 rôznych jazykoch. Alan Minich, Strašná prvá svetová vojna. Kniha Strašná prvá svetová vojna od spisovateľa Terry Deary je knihou, v ktorej sú zábavným a zaujímavým štýlom podané pravdivé historické fakty. V úvode sa dočítame o udalostiach, ktoré viedli k vzniku prvej svetovej vojny. Oboznámime sa s povahovými vlastnosťami vodcov. Kniha približuje najzaujímavejšie odohrané bitky. Opisuje ťažké životné situácie obyvateľov počas tohto obdobia. Dielo poukazuje aj na dôsledky vojnového obdobia. Dočítame sa o čiernom humore, smutných piesňach a poverách. Všetky fakty sú trefne a zábavne ilustrované. Ilustrátorom knihy je Martin Brown. Kniha nie je obsiahna, má 127 strán, podľa recenzentov je vhodná aj pre slabších čitateľov. Menších čitateľov si príbeh získa pre zábavu a predstavenie histórie, s ktorou ešte neprišli do styku. Starší čitatelia sa zaujímavou formou učia naše dejiny. Názov knihy Strašná prvá svetová vojna vyvoláva predstavu hororového deja, no nie je to tak. Kniha je písaná formou čierneho humoru, ktorý môže byť čitateľovi blízky. A preto aj knihou, ktorú by mohli prečítať ešte raz. Ak tento výklad nepresvedčil čitateľov o zaujímavosti tejto knihy, môžu si ju prečítať v duchu hesla od Pliniusa: Nie je tak zlá kniha, aby aspoň v niečom nebola prospešná. Veríme, že si vypočuté slova vezmete k srdcu a nejakú zaujímavú knihu si prečítate. Kvíz alebo zasúťažte si s nami. V januárovom kvíze ste sa zúčastnili iba v malom počte. Nezaujala vás zvuková ukážka, ale predsa máme jedného víťaza. Jedním Šimon Kasan z 9. triedy. Správna odpoveď bola, že v ukážke zaznel úryvok z knihy Malý princ od Exuperyho. Šimonovi blahoželáme a vy si nájdete februárový kvíz na stránke školy hneď pod školským rádiom. Veríme, že cez jarné prázdniny si nájdete čas a odpoviete vo väčšom počte.
Vtipovisko. V dnešnom vtipovisku sa ešte na chvíľu vrátime ku škole a k polročnému vysvedčeniu. Pani učiteľka napomína neposledných žiakov. Nehláste sa, keď nič neviete. Tu nie sme poslaneckej snemovni. Mirko, čo povedal tatino na tvoje vysvedčenie? Nič, len krútil hlavou. Takže to nebolo tak strašné, nie? No on krútil mojou hlavou. Tak ako dopadlo vysvedčenie? Samé jednotky. No ty si sa musel celý rok pilne učiť, že? Ale kdeže, celý rok. Len chvíľku. Než som sa naučil poriadne falšovať vysvedčenie. Čo hovoril tvoj otec na vysvedčenie? Strašne sa hneval pán učiteľ. Radšej sa mu snažte vyhnúť. Pani učiteľka sa pýta na matematike. Máte v ruke 2 jablká, z toho jedno zjete. Čo vám ostane v ruke? Deško sa prihlási a hovorí: ohryzok. Príde Maťko celý bledý do lekárne. Máte nejaké prášky proti bolesti? A čo ťa bolí? Ešte nič, ale otec práve pozerá moje vysvedčenie. Peťko sa pýta otca: Tati, má naša maminka vždy za všetky okolnosti pravdu? Chlapče, o tom vôbec nepochybuj. Vždy má pravdu. A prečo sa pýtaš? No pretože keď som jej ukázal vysvedčenie, tak povedala, že som hlúpy po tebe. Pračlovek si číta vysvedčenie svojho syna a vraví: To, že máš 3 zlovu, chápem. Si ešte mladý. Ale že si prepadol z dejepisu, ktorý má len 2 strany, to je hanba. Pod pokrievkou, alebo čo sa práve varí. Naši žiaci sa zúčastnia obvodného kola v prednese poézie a prózy v Žiari nad Hronom. Čaká nás korešpondenčná súťaž Matematický klokan pre mladších žiakov Klokanko. Čakajú nás zaujímavé e-twinningové vyučovacie hodiny a aktivity. Zapojte sa do kvízu na stránke školy a vyberte si ďalšieho hostia rádia s radou učiteľov a navrhnite pre nich zaujímavé otázky. Najviac sa tešíme na jarné prázdniny. Všetkým našim poslucháčom prajeme, aby boli pekné, zaujímavé a plné oddychu. Lúčia sa s vami redaktori Tereza, Lívia, Samo a Dávid. Počúvate vysielanie vášho rádia. Rádia Perfekt.